Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. Vidieť srdcom. Zamyslenie z príležitosti narodenín otca arcibiskupa Jána Oroša. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, vzhľadom na to, že dnes sa otec arcibiskup monsignor Ján Oroš dožíva svojich narodenín, chcel by som sa vám aj formou tohto podcastu s vami podeliť o niekoľko myšlienok, ktoré som napísal minulý rok pri príležitosti jeho 70. narodenín. Vzhľadom na to, že som mal tú česť byť takmer 3 roky jeho sekretárom a už celkovo 6 rokov žiť v jeho blízkosti, nedá mi nezamyslieť sa nad jeho bohatým životom. Moja prvá spomienka sa viaže na jeho svedectvo, ktoré som ako mladý gymnazista počul z jeho rozprávania. Spomenuté svedectvo pojednáva o tom, ako v roku 1979 s falošnými dokladmi utiekol mladý kňaz, budúci trnavský arcibiskup, na motorke do Poľska. Tam sa totiž odohrávala návšteva prvého slovanského pápeža. Za svoju odvahu boli mladí kňazi bohato odmenení, keď sa im pápež osobne prihovoril. Myslím si, že pre pochopenie monsignora Oroša je obdobie komunistického prenasledovania kľúčové. Tu sa v ňom hlboko zafixovala potreba vernosti k pravde, nech je už režim akýkoľvek. Komunistický v minulosti alebo akýkoľvek iný nepriateľ pravdy v budúcnosti. Poznačilo ho to na celý život, za čo zaplatil aj daň na zdraví, kedy ho krátko po biskupskej vysviacke v roku 2004 museli doslova vrácať do pozemského života. Následkom stresov prežívaných z dôvodu komunistického prenasledovania sa mu na žalúdku vytvorili vredy. Pred niekoľkými rokmi sme sa vracali od jeho spolužiaka, dobrého priateľa, dnes už nebohého biskupa monsignora Milana Šašika z Ukrajiny. Bolo to práve 20. augusta. Spomínal, ako zorganizoval cyklistický výlet pre mládež. V tom čase, keď do Československa vtrhli vojská Varšavskej zmluvy, pôsobil na strednom Slovensku. Akákoľvek najmenšia pastoračná aktivita bola v tom čase vnímaná ako protirežimová. Ešte v 80. rokoch taktiež zažil bitku od príslušníkov štátnej bezpečnosti počas vypočúvania. Dôvodom boli znova jeho prílišné aktivity proti režimu v podobe pastoračnej starostlivosti o svojich veriacich. Počas uplynulých rokov sme boli veľakrát svedkami toho, ako bol monsignor Oroš kritizovaný za jeho postoje z rozličných strán spoločenského aj politického spektra. On sa však vždy zachoval nadstranícky a jeho riadiacou niťou bolo presvedčenie o pravde. Tej, ktorá bola rovnaká za komunizmu a je rovnaká aj dnes. Tak ako v minulosti červení súdruhovia, tak v súčasnosti ani ich nástupcovia ju nevedeli a nedokážu zniesť. Kým však v minulosti bola nádej, že politické režimové ideologické pozadie sa rozplynie, dnes je to snáď trošku náročnejšie. Avšak súčasní pionieri novšej verzie tej samej ideológie zdá sa znášajú pravdu ešte ťažšie ako ich ideologickí predkovia. Vrátiac sa k názvu mojej úvahy, biskupskému heslu otca arcibiskupa, ktorým je vidieť srdcom corde vivere, myslím, že jeho výber bol prorocký. Vybral si ho zo života jeho obľúbeného svätca Vincenta de Paul. Po rokoch svojej skúsenosti potvrdiť, že je vyjadrením jeho života. Hľadieť srdcom alebo evanjeliovo nenávidieť hriech a milovať hriešnika. Keby sa jeho kritici často neuzavreli do svojej bubliny a dali si námahu osobného rozhovoru s ním, pochopili by to. Pochopili by, že je to jediná pravda, ktorá vyslobodzuje. K tomuto významnému jubileu, k ďalším narodeninám neostáva nič iné, len prosiť Pána Boha, aby nám ešte dlho zachoval nášho arcibiskupa Jána a dal mu silu Ducha Svätého vo vydávaní svedectva o pravde. O tej pravde, z ktorej každý, kto sa narodil, počúva jej hlas.